Nachádzame sa v rodinnom dome na Husovej ulici v Lučenci. Sme vo veľkej priestrannej hale, ktorá pozostáva z obývačky, kuchynského kútiku, jedálenského kúta, priestorov haly s dlažbou, s podlahovým kúrením, teplozdušný krb a východ na terasu a do záhrady. Z obývačky sú dvere do spálne, v ktorej prebieha rekonštrukcia okien za kvalitné drevené eurookná. Ďalej sa z obývačky dostávame do chodby, na ktorej je kúpeľňa spolu s WC. Chodbové zátišie a detská izba. Vo všetkých miestnostiach je samostatné ovládanie podlahového kúrenia, ktoré je elektrickým odporovým drôtom.